Áno, vystriedalo sa u nás veľa ľudí. Mnohí zostali, mnohí odišli. Zostali tí, čo pochopili, o čo ide. Pochopili aj tí druhí a preto odišli. No ona zostala. Prečo? Lebo to pochopila a chcela ísť tou cestou. Cestou príbehov. Jej prístup k návštevníkom mi bol inšpiráciou. Každého vítala ako starého, dobrého priateľa, nerobila medzi nimi rozdiely. Aj my, jej kolegyne, sme to cítili. Všetci sme boli pre ňu výnimoční, bez rozdielu. Pretože všetci sme boli bytosti plné príbehov a boli sme aj súčasťou príbehu jej života. Nie, to nie je o odvahe alebo zbabelstve. Nemôžete prekročiť svoj tieň. Ona sa nikdy nesťažovala. Robila svoju prácu s pokorou a s presvedčením, že pohne svetom. Mala ten zvláštny dar, keď stačil jej pohľad a vedela o vás všetko. Pamätám si, aké mala vycibrené ruky. Ako vždy dúfala v nádej a popri tom sa usmievala. Spomínam si na jej pohyby v dave ľudí, z ktorého vytrčala. Nie svojou výškou, ale rozhľadom a dominanciou. Pochopila, že je v službe. Službe šírenia dobrého a múdreho slova. A to vzbudzovalo úctu. Úctu k nej, ale aj k tomu, čo robila. Keď sa ma niekto opýta, že čo robím a kde som zamestnaný, ja poviem, že robím teda v knižnici a som knihovník, pretože to mám, dá sa povedať, napísané vo svojom opise pracovnom a takto som aj zaradený v inštitúcii, tak každý sa na mňa pozrie, že čo tu vlastne robím a že mám super život a že celý deň čítam len knihy a v podstate nič nerobím. Práca knihovníka je skutočne, dá sa povedať, že veľmi rozdielna. Máme tu ľudí, ktorí v podstate sú každodenne v kontakte s ľuďmi, s čitateľmi, s používateľmi, vykonávajú práce, ako napríklad u mňa v odbore. Máme rôzne digitalizačné služby, ktoré jednoducho čitatelia často využívajú. Či sú to skenovanie z fondov, skenovanie z mikrofilmov a tak ďalej a tak ďalej. Ku knihovníctvu som sa dostal viac menej, možno náhodou, možno riadením osudu, kedy teda moja mama bola, dá sa povedať, vyštudovaná knihovnička. A nejako teda možno počas svojho detstva už som bol, teda dá sa povedať, v takom knihovníckom prostredí, keď som chodíval na návšteve máme do práce. Možno, že sa mi to celé prostredie, dá sa povedať, páčilo a nastavil som si k nemu pozitívny prístup. Primárne možno, že som sa rozhodol študovať knižničnú a informačnú vedu práve preto, že asi tam nebola matematika a primárne to nebolo programovanie. Počas svojho štúdia som sa začal zaoberať problematikou digitalizácie. Dosť ma to oslovilo a práve preto som sa rozhodol, že touto problematikou sa budem zaoberať ďalej. Mojou úlohou v práci je sprostredkovať ľuďom prístup k elektronickým alebo zdigitalizovaným dokumentom s tým, že musím rešpektovať, alebo musí celá inštitúcia rešpektovať limitujúce faktory, ako napríklad legislatíva, obmedzenia, vypožičanie elektronických dokumentov a ďalšie iné faktory. Byť knihovníkom je aj o tom, že teda povedať svojmu okoliu, že aký mám plat a vedieť spracovať to, že všetci ostatní väčšinou majú platy vyššie. Vedieť si sám pred sebou obhájiť, že prečo to robím, prečo to chcem robiť, prečo ma to baví. A možno budem to robiť, aj keď niekedy je to skutočne súboj s veternými mlynmi. Minule jedna kolegyňa povedala, že teda ak spolu žijú alebo bývajú
alebo ak sú zosobášení dvaja mladí knihovníci, tak to znamená, že skončia ako bezdomovci. Možno je to realita, možno je to len vtip. V každom prípade je to na zamyslenie. Dobre, čo mám zrýchliť? Ja aj to som nepochopil, že hovorím moc pomaly a uspávam. Osobne vnímam knižnicu ako tretí priestor pre jednotlivca alebo spoločnosť. Spoločnosť v súčasnosti potrebuje jednak fyzické miesto, kde sa môže združovať, kde môže byť rôzne spoločenské akcie, kde sa môže nejako informačne a kultúrne obohatiť, kde môže nadviazať nové priateľstvá, kde môžu vznikať nové nápady, nové projekty, nové idei, kde sa môže voľne diskutovať, zároveň aj zabávať a zároveň teda študovať, získavať informácie. Ahojte. Vítajte na pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky, v skratke CVTI-SR. A vítajte v konferenčnej miestnosti. Sme v podstate priamo riadená organizácia Ministerstvom školstva a okrem toho, že sme teda Národným informačným centrom na podporu vedy výskumu, sme aj vedeckou knižnicou. A vlastne tam pracujem ja. Som súčasť tímu pracovníkov sekcie Vedecká knižnica. A v podstate to je aj dôvod, prečo sa stále považujem za knihovníka. Moja pracovná pozícia je celkom zaujímavá, veľmi špecifická. Zaujímavá je hlavne v tom, že nie je jednotvárna a taká rutina je dynamická a stále sa niečo deje a je to aj príležitosť stále sa učiť nové veci a byť súčasťou tímu ľudí, ktorí tvoria aj určité nové trendy a nové služby s pridanou hodnotou a proste stále nejaké nové aktivity. Knižnice vnímam veľmi ako dôležitú súčasť spoločnosti, bez ktorej sa v podstate asi nedá nejak zaobísť. A páči sa mi aj komunita knihovníkov na Slovensku v tom, že je to podľa mňa veľmi silná komunita, ktorá má aj svoje teda stavovské organizácie a vlastne tie sa snažia o to, aby vlastne sa zviditeľňovala pozícia knihovníkov na Slovensku. V podstate to je aj vec, ku ktorej sa snažím nejakým spôsobom prispieť ja, a to vlastne tým, že som aj členom niektorých združení a v podstate aj toho, že som členom združenia mladých knihovníkov, ktorí teda robia rôzne akcie, podujatia pre mladých knihovníkov a tým sa snažia ich nejak zviditeľniť a zviditeľniť ich prácu, ich život. Snažiť sa, aby teda náš hlas knihovnícky bol na Slovensku silnejší, aby sa o nás vedelo, aby sa o nás viac písalo. V súčasnosti existuje viacero debát a diskusí na tému knihovníctva, knihovníckej profesie a ako keby vznikla potreba na novo definovať túto profesiu. Ja neviem, mne to príde občas trošku ako také strácanie času, ale ja sa proste nebraním termínu knihovník, knihovníctvo. Ale ja vidím práve, že budúcnosť knižníc veľmi pozitívne a ja si myslím, že už málo kto pochybuje o ich ako keby opodstatnení v budúcnosti. Len si myslím, že si musia hľadať svoje miesto v tom poli pôsobenia, kde teda sú, vidím veľké rozdiely medzi knižnicami, ktoré sú verejné a proste knižnice, ktoré pôsobia v komunite. A potom medzi vedeckými knižnicami, ktoré pôsobia zase v tej sfére podpory vedy a výskumu.
Áno, počúvam. Nazdar. Jasné, prídem večer, hej. Dobre. Jasné, je to vybavené, môžeš byť pokojný. Dobre, tak vidíme sa večer, čau. To bol Tomáš z Mladých knihovníkov. Večer máme stretnutie mladých, takže sa stretávame v jednom z bratislavských podnikov, kde tieto stretnutia sú pravidelné a robíme ich v podstate pre mladých, aby sa mladí, teda z Bratislavy, aby sa stretávali, aby sme spolu diskutovali o rôznych problémoch, ale aj teda o svojich nejakých spoločných aktivitách, záujmoch, s cieľom, aby sme posilnili komunitu mladých knihovníkov a aby sme sa spoznali a aby sme spolu mohli riešiť potom problémy. Ja som bol nedávno na stáži v Indii, kde som bol asi 2 mesiace a bol to celkom zaujímavý zdroj zážitkov, podnetov a čo bolo pre mňa také zaujímavé, bolo to, že v podstate to knihovníctvo v tom medzinárodnom meradle je v podstate skoro všade rovnaké. Aspoň mne to tak pripadalo. Skoro všetci riešia rovnaké problémy, ale aj rovnaké témy, ktorým sa venujú. Z tejto cesty mám veľmi veľa fotiek, ktoré mi pripomínajú momenty strávené so svojimi kolegami. Sú tu teda rôzne cesty, ale aj rôzne prezentácie, rôzne návštevy inštitútov. Knižnica má podporu a častokrát to boli aj nové priestory, nové budovy, vybavené pomerne slušnou technikou. Tie špecifiká sú v podstate možno v tom, že sa mi páčilo, že tá knižnica tam mala jasné také postavenie a bolo to cítiť. Ak by som mal byť pesimista, tak poviem, že postavenie knihovníka na Slovensku sa mení k horšiemu, dokonca výrazne k horšiemu. Hlavne kvôli tomu, že je to práca s veľmi nízkou perspektívou nejakého kariérneho rastu. To hovorím veľmi nerada, je to veľmi smutné, že to musím povedať, ale je to aj preto, že aká je vlastne štátna kultúrna politika, ako štát vníma knižnice. Na druhej strane som nadšený, keď vidím, že je stále veľmi veľa mladých ľudí, ktorí sú radi knihovníčkami alebo knihovníkmi a zároveň si uvedomujú, že toto povolanie vyžaduje dneska úplne inú kvalifikáciu ako v minulosti. Jednoducho je to povolanie, ktoré vyžaduje znalosti informačných technológií, zároveň veľmi dobrý prehľad literatúre, vyžaduje si jazykové znalosti, organizačné schopnosti a množstvo ďalších vecí. Je to zároveň práca, ktorá je tak, v nemčine hovoríme Kulturvermittlung, to znamená, že je to sprostredkovanie iných kultúr a kultúrnej výmeny. Čiže podľa mňa je to veľmi komplexná práca a na to, čo všetko si vyžaduje, je na Slovensku nedocenená. To je jednoducho, to je fakt. A my ako knihovníci by sme mali viac bojovať za svoje práva a za to, čo si zaslúžime za svoju prácu, pretože pre mňa sú knižnice jedny z najdôležitejších verejných inštitúcií v dnešnom svete. Inak počula som o informačných nechtoch naozajstných. Fakt? Že si nalakuješ a otlačíš si tam nový papier. Že tie písmenka sa ti tam otlačia potom. Ale to tam aj vydrží? No, potom si to prelakuješ, vieš ešte. To musíš prelakovať, makačka. Michal nám to tak seriózne zhrnul. Ako vnímaš súčasné knihovníctvo? Podľa mňa je na ňom roboty ako na kostole, ale mne to nevadí. Nápadov mám dosť. A aká bude budúcnosť? Aká je tvoja predstava? Myslím, že budúcnosť bude asi v spolupráci aj s inými inštitúciami, s kultúrnymi, ale aj s akademickým sektorom, pretože v takých horších časoch treba spolupracovať, aby sme prežili. Takže si myslíš, že teraz sú horšie časy a spolupracuje sa málo? Spolupracuje sa trošku, ale kľudne by sme sa mohli spájať viac. To s tebou súhlasím. A čo katedra, ako prispieva k rozvoju knihovníctva? Alebo čo vlastne všetko na katedre robíte? Čo učíte študentov? Tak máme tu, jedna kolegyňa sa zaoberá vyslovene deťmi a ich čítaním. Potom tu máme aj taký základný výskum, takže informačné správanie napríklad. Teda vlastne ako sa správajú používateľia v internetovom prostredí, ale teda aj v inom, samozrejme, ako využívajú zdroje.
nechcem hovoriť teda, nechcem niekoho opomenúť, ale neviem, aj informačné systémy tu máme, pretože aj tie sa používajú v knižniciach. Weby, to je jedna veľká kapitola, informačná architektúra, teda aj tam sa organizujú tie informácie. A ja napríklad učím marketing v knižniciach a to je čisto o knižniciach. A v čom to spočíva? Čo robia študenti na marketingu? Tak vytvárajú plagáty, gerila produkty, takže využívam ich takú kreativitu trošku, pretože ich majú dosť a stačí len koordinovať. Keby som zostala v knižnici, tak pomôžem len jednej knižnici, ale takto s mojou armádou študentov pomôžeme veľa knižniciam a môžeme robiť veľa projektov a môžeme urobiť revolúciu v knižniciach. Chodívaš do knižnice ako používateľ? Menej, ale chodím. Napríklad GTH inštitútu, takže chodím. Ale ja tam oceňujem aj tie databázy napríklad, alebo kino. No ty chodíš do knižnice, ale ako kancelárska krysa moc nemáš s tým knihovníctvom moc spoločné. Ale nie, tak som aj ja knihovnička. Pracujem v knižnici, ale nie s používateľmi. A proste moja robota je za počítačom, verifikujeme dáta v centrálnom registri a robíme tým veľmi zaslúžilú činnosť, pretože tieto dáta slúžia ako podklad pre štátnu dotáciu, ktorú dostávajú verejné vysoké školy. Čiže aj ty. No dobre, tak keď si teda taký knihovník, tak aký má byť ten knihovník teda? Akých vám máme vychovať? Súčasný mladý knihovník by mal byť podľa mňa extrovert, progresívny, v podstate mladý človek, lebo tých mladých je málo. Taký, ktorý má chuť robiť niečo nové, robiť pre ľudí, taký, ktorý chápe svoju prácu, čiže celé to knihovníctvo ako také poslanie. Chce sa učiť nové veci, nemá problém pracovať a komunikovať s ľuďmi, je živý a proste len tak nikde nesedí a akože nič nerobí, ale stále chce niečo zlepšovať. Proste taký človek s takým elánom a entuziasmom. Tak čo, Kubo, aký mal byť podľa teba mladý knihovník? Tak podľa mňa mladý knihovník mal byť hlavne sexy, mal by byť príjemný, zábavný a nemal byť taký klasický stereotyp, že má len sedieť za počítačom a pozerať do obrazovky, ale mal by skôr byť na sociálnych sieťach, dávať nejaké zábavné videá a podobne podľa mňa. A čo si myslíš o tom ty? Ja si myslím to isté, čo ty. Mal by byť inovatívny, mal by komunikovať s ľuďmi a viete dostať k informáciám, ktoré sú relevantné, odborné a potom ich týmto ľuďom aj sprostredkovávať. A vlastne knihovník by mal ešte ovládať informačný manažment a mal by byť často taký projektový manažer a vedieť si usporiadať veci a byť taký ten team leader, aby ukázali tým používateľom knižnice, že to nejak ide, tie informácie sa dajú ľahko nájsť a nemali by sa báť toho. Určite by knižnice mali používať sociálne siete. A komunikovať takto. Hlavne s mladými ľuďmi, lebo mladí ľudia sú naša budúcnosť. Áno, áno. Čau! 5 rád do života knihovníka. Po prvé, buďte otvorení novým nápadom. Po druhé, buďte otvorení novým technológiám. Po tretie, buďte otvorení mladým. Po štvrté, spájajte príjemné s užitočným. A po piaté, propagujte sa veľa, ale konzistentne. Konečne piatok. Celkom fajn cesta električkou do práce. Rozmýšľala som nad tým, kam všetci tí ľudia smerujú. Akú majú prácu? Naplňa ich? Budia sa ráno s radosťou, s očakávaním, či len čakajú, kedy im padne? A vedia ich rodiny, čo vlastne robia? Naši to možno už pochopili, čo robím v knižnici. I keď minule sa ma babka pýtala, či už vyšla nová Stýlová. A zaujíma to dnes vôbec niekoho? Vie niekto, čo robím? Veď dnes už nikto nečíta knihy. Ja už tuším tiež pomenej. Mala by som konečne dočítať tých 5 kníh, čo som si požičala. Obzeral som sa po električke a nikto nečítal knihu. Vždy sa hnevám, keď príde 15-ročný chalan do knižnice s tým, že jeho nebaví čítať. Ale deti sú naša budúcnosť. A ja som knihovníčka. Nielen preto, že ovládam abecedu a nosím okuliare. Zasa mám špinavé okuliare.
Fúha, čo ma čaká budúci mesiac? Majú prísť decka zo škôlky, potom by som sa mala venovať príprave tých nových podujatí a ešte aj vyrobiť na ne rekvizity. Facebook mi tu bliká, e-mailovú schránku mám plnú otázok. A ja mám tiež veľa otázok. Včera som si dala do plánu, že si prečítam tie nové recenzie na knižky, ktoré by som chcela zaradiť do fondu. Najradšej by som nakúpila toľko kníh, že by sme sa nimi zasypali. Ale potrebujeme peniaze. Môžeme napísať grant na knihy. Tá naša posledná akcia Vítanie prváčikov vyšla na 1. Stálo to za to. Aj keď ten neporiadok po deťoch. Pracujem v staromestskej knižnici a teda robím priamo vo výpožičkách a okrem toho, že požičiavam knižky, venujem sa čitateľom, mám na starosti podujatia pre deti a mládež, ale skôr teda hlavne pre tie deti. Tak na podujatiach tie malé deti vždy šplechnú niečo veselé. Napríklad sa mi stalo, keď k nám chodia prváčikovia, jedna trieda, tak vždy nám spievajú nejakú pesničku, buď to je Adam Ďurica, mandolína, alebo také moderné, čo teraz fiči, sa učia v škole cez prestávky, tak nám zreferujú a zaspievajú, čo vedia. Alebo sa mi stalo, keď sa pýtam škôlkarov alebo prváčikov, máme také slávnostné zápisy a pýtam sa ich, máme takú hru, ako sa správať ku knižkám, či môžu papať čokoládu. Vždy mi povedia, že nie, pretože sa tie knižky zašpinia. A keď sa ich spýtam, či sa môže papať biela čokoláda, tak povedia, že áno, lebo strany sú biele, takže to sa nezašpiní. Ale stávajú sa aj s dospelými rôzne veselé príhody. Minule si u nás čitateľ čítal a asi po pol hodine prišla manželka, že si ho vyzdvihla muža v knižnici. Takže niektoré ženy si idú po svojich mužov do knižnice a niektoré si ich chodia vyzdvihnúť do krčmy. Súčasný knihovník má dnes množstvo kumulovaných funkcií. Nie je to už o tom len, že odpípa knihy, založí knihy. A už vôbec nie, že si môže čítať v práci. Okrem toho, že je event manažer, keďže si robí podujatia, tak aj dramaturg, administrátor, animátor, pedagóg, čo aj psychológ, PR manažer, pretože si podujatia musí spropagovať. Či už propaguje knižnicu na sociálnych sieťach, alebo spravuje web knižnice. Takže nie je to už len taká klasická funkcia, knihovník pri počítači výpožičky, alebo prípadne katalogizátor. Najlepšie, keď čitatelia prídu a myslia si, že vy máte takú super robotu, ja rád čítam a ja by som tu chcel pracovať. Na čítanie kníh v práci nezostáva čas, ešte aj keď potrebujem knižku na podujatie, čítam ju vo voľnom čase doma. Príprava podujatí zabera množstvo činností, dôležité vybrať si knižku, akú chceme mať na podujatí, potom si ju prečítať. Počas toho, jak si ju čítate, si treba robiť poznámky, napadá vás množstvo vecí, ktoré sa dá realizovať na tom podujatí. Keď už to máte vymyslené, tak zavoláte si do školy, oslovíte pani učiteľky, ktoré by mali o to záujem. Niektorí si to predstavujú tak veľmi jednoducho, že vymyslieť podujatie nie je nič náročné, že vlastne len sa s deťmi hráme. Treba mať aj dobré vzťahy s učiteľkami, aby vám podujatie neodmietli. A to je dôležité. Veľa som čítal a rozprával som druhým deťom v škole, čo som čítal, lebo oni skôr pozerali televíziu. A ja som teda viacej čítal, tým pádom som mal, keď človek číta, tak má viac informácií a vie to potom lepšie povedať druhým, lebo môže odpovedať na otázky, má väčšiu hĺbku. Takže to som robil už vtedy a teraz, keď som sem prišiel ako na túto pozíciu, tak potom mi to tak zrazu došlo, že však ja robím to, čo
čo som robil už na základnej škole a akože vtedy som bol ako dieťa s deťmi a teraz som ako dospelý s deťmi, ale som to úplne tak akoby prepojilo a som povedal, že to je úžasné, že to takto nejako vyšlo, že sa to tak, že dáva to zmysel. Vyštudoval som odbor knižničná a informačná veda a ku knihám som teda od útleho detstva mal veľmi pozitívny vzťah, ku knihám a k príbehom. Takže je to také, pre mňa je to prirodzené a som rád, že som sa mohol dostať do takého prostredia, na také miesto, kde môžem ako keby naplno žiť tými príbehmi a povedzme tými dobrodružnými príbehmi, ktoré som čítal a ktoré ma fascinovali a že to môžem prežívať s tými deťmi. Robím všetko, čo sa v knižnici robí, plus ešte chodím pozerať nové knihy, nakupujem ich, nosím ich sem, skatalogizujem ich, vystavím ich, požičiavam ich deťom, učiteľom a prípadne ďalším ľuďom, ktorí sem prídu. Príležitostne robím nejaké aktivity cez vyučovanie, keď sem príde trieda na hodinu vyučovaciu, čo sú nejaké spoločné čítania s deťmi. Tak neviem, akože knihovník vo všeobecnosti, tak samozrejme, že tie kvality by tam mali byť, že teda nejaký pozitívny vzťah. Pokiaľ teda pracuje v službách, tak pozitívny vzťah k tým ľuďom. No, pokiaľ ide o prácu v tejto knižnici, tak to je veľmi silne postavené na vzťahoch s tými deťmi, ktoré teda sem prichádzajú jednak preto, že chcú ísť do knižnice, ale prichádzajú aj preto, že povedzme chcú ísť za mnou, alebo že tam máme nejaký vzájomný kamarátsky vzťah, to je strašne dôležité a je to teda aj takým zdrojom takého najväčšieho uspokojenia v tejto práci. Že viac než tie administratívne procesy, že za počítačom a tak v prvom rade je to o tom vzťahu s tými deťmi a teda aj s učiteľmi samozrejme, s vychovávateľmi a so všetkými, ktorí tu sú. Ja myslím si, že ako niektoré deti ma vnímajú ako kamaráta. A teraz stretávame spolu, hráme sa spolu a tak vždy sa poteším, keď prídu a keď môžeme byť spolu. Podľa mňa nie je rovnaká ako ostatné komunity, pretože v knihovníctve je prevažná väčšina žien, takže keď sa tam zjaví nejaký chlap, tak hneď si ho všetci všimnú, knihovníka hneď si ho všetci zapamätajú. Takže... Áno, určite, práve preto robím v knižnici, pretože sú tu ženy, kultúra a ja sa cítim v týchto kombináciách veľmi pohodlne. To si mala na mysli, Lenko? Áno, áno. Sú aj iné komunity, napríklad, kde prevládajú ženy, napríklad sestričky v kláštoroch. Tam je 100% účasť žien. A potom napríklad sestričky v nemocniciach a tak podobne. Čiže samozrejme do takýchto komunít sa už infiltrovať nedalo. Najmä k tým nížkam, tak som skončil v knižnici.